Ideš hryť? Nerob! Boli sme tam! Počkaj. Ale z Košického kopu tam. Patrez nejde? Kto kope? Joďo Ondol? 2-0? Jaký signál to? Ale dobré. Nás to nezajíma. Jak sa nejak to Kuba Hric ubraní? Pekne! Hrice! Prihráva na Roňa, to je 13. Ešte poď. A čo mu vlastne to natáčam? Neznám, čo mu to natáča, ale nevadí. Ale gól. Joďo Goutov, on je ako... je lepší jak... Kde sme? Bellingham, to ani Bellingham na nemá. Joďo Ondol je zatiaľ najlepší záleží na svete. Miga! Si bol, to je taký koľko Cigan. Všetko dojede. Gól. O, Paťo. Patrez! Dobrá. Patrez, poď, koľko do Patrezu ideš. To si neviem. No dobro našiel. Patrez je normálne onen. Carvajal, dávaj! Paťo! Carvajal je na ľavej strane. Však ja som rodený kameraman. Čo bolo? To normálne také skill moves dal. Dobrá, Fero. Felix, čo je? Aj, všetko do tebe, Feri. Koľko som napísal? My to prečítajme, neviem. Nezačítam, to si prečítaj. Joďo Goldov. Dobrá, Paťo. To ten tu trojuholník, to tých 615 ročných detí. A to je masaker. A to ten Cigan je z dolu. Oj! Však on trikrát na loptu a trikrát dojebal dá sa, chápeš? Musíme byť oni bieli. Ej! Lagi! To si to bol. No. Zajtra. Jaro, Peťo Perun. Či nie, počkaj, zajtra neviem s kým robím, ale... Hej, dobre, čau. I píserku vyšli. Zakryto si to teraz. Máš ho, Paťo. Super, Paťo. Jaký faul? No však ho dobre zrobil, Paťo. Si bol aj nezjebal. Ostrek. Ale patruješ pekne. Lásko. Co to? Záš dať sa. Poďme, tiki-taka. Píske vláky. Ježišmaria. Pekne. Čo ty je? Toto je jaká chyba. Od Kika. Výborne. Ale aký save? Vystrel. Čo ty tam pridávaš? To nemal ľaváčko, no. Legy čapuje. Legíka Váchal. Dodo Goldov. Ojojoj. Poď si dostal Dano.
Rice. Ty ako hráme teraz rozostavenie, že to je široký ihrisko, neskutočne. Ten Jochman ako najlepší tréner bude, vidíš. Jochman. Je to třída. Koudou! Koudou! Však on nemal to v lapáčke. V lapáčke? To si nepalovali? Však ale my to poradili. Ale nehráme taký druhý polčas. Vôbec druhý polčas. Z toho gólu, čo sme dostali. Musíme vyhrať. Typci skľupnali. Gól? Dolu? Aha, má znova. Wow. To čo bolo dáno? Čo jeme dáno? Dobre, on bol na chvíľu len kúpiť Barcelona. Extra. Normálne vieš, aký bude highlight reel z tohoto? No, nech je... Patres. Poď, Legi, poď. Ha, na hajzl. More. To je Terminátor Legi. To je prime legik, back. On už nie je stredná nohy. Nie, dobre. Nič, pohoda. To bolo kalkulované. Lesko, tam. Pomebo ide. Tak si hovoril na neho, že pomeboj. To je nová pesnička, neviem, si nepáči. Čak jasne, že som počul. No dawaj. Čo to? Si dal na offside? Ako vtipne neskutočne nešpajte. To povedal offside, ale nepovedal faul, čo som povedal. Hlavne oni majú povedal si ďalšiu bolu. Keby dneska, keby videl ešte v offside, tak to by bolo ako masakr. Tu vidí faul, co proste... Nič, ani žiaden faul. Vadí sa. Nie, ale nevadí, dobrá. Úplný faul neodpískal, totálne. Tak ešte bolo čo zekopol. Ale Felix sa už nedá. Nevidíš tú krásu v tej hre. Čínsky futbal bol máchom. No a bitka, rozjebte to tu dámy. Už to znáš, tu skáka zo sebe, nezjebne. To je nevíme, co to je. Také. Oni sa tam stále hádajú inak ešte. Co si jeme dáno?
Zase gól. Zapísal gól. No, co, nevyskytí. Pes, do piči, pes na ihrisku, ne. Budeme normálne. Toto je. Čo ti jeme, jak Skippy normálne píska pre nás. Tápeš, Dano? Čo ti jeme, jak teraz Skippy zapískal pre nás. No toto pozri do piči. Tak dneska ako Olegy by mohol dať svoje odskoky na story. Olegy by aspoň čistič. Toto bola prihrávka od Leska. Pôjde patron. Takže to ani nikto nebude kúkať, že tam nemajú 20 minútové videa dávaš na ten Facebook. Však ja ti hovorím, že to Kubo on tam zastriha dajak. On to ešte striha, ne? Aj ty svojho telefónu. No nie, nebude. Dobrá. Ale teraz nevidíme, ale je to trošku, ale je taký základ. Oj. To sú toto. Toto tam všade si skúšenie. Nie! Boha. Super. Máme parádu nejaké. Aspoň dá sa znať. Negríde na nás. Si ma takému prihľal. Bolo, nikému. Počkej to. Tu vážne máme normálne. A čomu to tam nie je? Že jedno zelené, druhé biele. Lebo už tam nedošlo, už došla farba. Aha. A to kto tam prigadoval? Ridzi s Paťom? To už je Marion. Už nešla farba, hej, už nesmí. Bejtka. Legíme aj dozadu. Go to... Co tam leży? Teraz do mojej stał. Krč. Dziuret. Πάμε boy. Oj. Co, offside? Co ty pískaš? Skipy, co pískaš proti nám? Hej, offside. Oni majú mašicu, ale vára všetko má. Isto má nejaké sluchátko v ruchu, vieš? Potom zoomuješ na pendrive, na oného šovo a straku. Pendrive. Oj, dobrá, Paťo. Patrez ako dneska. To musíme aj štatistiky mať, že keby vyhral futbol. Detailné štatistiky zápasu. Možno blízko. Offside? Zaspal. Nie. Jadę. A ja, že to kúňa, že toto lopta, že do brány je. Ale jak bolo čo z jak môžeš do chraniča, ty kapuza. Dobrá. Čo to Čo mám play zapnutý? Oj.
ten, čo bol lopty, gigant. Čo šiel naspäť do neho? Co? Si nehovoril? Nic som nehovoril. OK. Fergus, totálne nemá Fergus. A vieš, čo môžeš hrať futbal na Ubele. Ja, Paťo, nejak som písal vtedy do tej skupiny, ja, Paťo a Pieper, no to keby si tam bol, to som še tak nenašiel dobrú znovu. Keď som Piepera nejaký okrúholi, to by si jenom písal, jak behol, keď išiel vyzval, to bolo neskutočné. Ale 5 minút sme zakopali a jo, som si doniesol, tyhle. Taká. Siva Patres, ale čo má 9 po 100%, čo číslovanie? Netradične nám nezná, keď chce byť aj tam v tom. Však Ferry, my sme progresívny klub. My sme progresívni? Dobre, no. Dobre, posledný zápas bol. Toto si ako povedal, posledný zápas. Ja poviem, že neprídem a vysadám sa dom. To je strom. To je... No, že sme progresívni. Ja tu mám fandiť ako progresívne Američanom, ne? Vážne. Progresívno-liberálne číslovanie. Co ty si videl na to, lebo ako podľa nášho komunistického zaužívaného futbalového nepísaného pravidla máš čísla od 1 bránkár, 2 máš, to sú kraje obrany, toto, ale to sú máme číslo 9. Čomu je 10? A ešte aj náš ľavý obranca má 10. Stoper má 9. Dobre, tak má 15, to je v pohode číslo. To je úplne mimo. A normálne náš... Dobre, Lesko. Co ti jebe? Je to, že kvôli tomu nejdeš, hej? Neviem. Ako šel by som išiel, ty som z tomu šiel. A poďme boj. A druhý polčas nie moc sa hrá, ne? Tá už nevládzu. Ale nie, tá vieš čo, sa im pomýlila formácia, bo ten stoper sa zranil a vieš to... Oj! Ale to nevydáš okupa. Co rečo, Ferry? Čo? To na tebe kričal. Nice. Goat. O, aj Patras Goat ide. Patras normálne tak ide do predovci kokos. Kúra. Treba nejakého čela. To tam je. Aj neviem, to tam je. Jest po loptu, Ferry. Jest to nejdeme. Ty. A teraz, čo? Či chcú toto? Zdržovať? Jak do tebe kúkala? To je isté niekde po loptici, nie? Slušaj, na to sú podávateľ lopty, nie? Čo ty si došlo, že ty si bude. Však, ale ja som kameraman, druhé gážu. To je od negra bolo však. Čo mu bude tento otrok? Ja budem ako teba. Patres! Jaký blunder, ale tu je to v pohode. Poďme strela. Ja som prišiel na zápas a píšem pilotky, nie? A gól. Gól, co si dáva? Videl, nie? Že Pendrak. Pendrak. To hraj, skip je tento.
Pomenaný Trénera. Než bude kričať teraz, pretože cez pomenaný tréner, to uvidíš. Pizdu, že to povie. Neviem vriť si penráka. Že to si celá noc z metra, ja mám starý kokot. Že som na futbal. Podal zlepty. Patras, neprehraj. O, Paťo, nie, to bolo spadne kľudne teraz. Môže Patras. Co tu kričí, to neviem. Vidí to Paťa zakričal. Úplne vážskí mladíci. Vážskí mladíci. Váša to nemajší kamery na svete. Jak Milan bol, že slovo kľud. No asi tam, Do toho kriku asi. Možno nesieš si niečo do pokryvu. Nevadí. Ten stôl to nenájdeš. Vidíš, že ho nenájdeš ani. A písame po nej, že zoberá jak mrs. To plán. On tam si robí jednu za takú tiež, ale... Nie! Nikto hľadá. Co tam bude dať? Však aj nešiel úplne brankár. Nie, nechcem takové. Co si dáva? Teraz ešte jedna lopta. No je spolopta. Nemusím. Potom už by som nešiel.